Ak bývate v bytovom dome s centrálnym vykurovaním, zbystrite pozornosť. Práve vám môže prísť do poštovej schránky dôležitá zásielka od štátu. Vláda Slovenskej republiky začala posielať energošeky na podporu nákladov za teplo. Slovenská pošta ich doručuje ako obyčajný list, takže netreba čakať na poštára ani sa zľaknúť, ak vám zásielka nepríde osobne do rúk doporučene. V praxi sa môže stať, že poukážka príde najstaršiemu členovi domácnosti s trvalým pobytom na danej adrese alebo majiteľovi bytu, ktorý v nehnuteľnosti nebýva. Nejde o chybu v štátnych registroch, ale o chýbajúce údaje, najmä v prípadoch, keď má viacero ľudí trvalý pobyt na rovnakej adrese, no v registri nemajú uvedené číslo bytu. Papierová poukážka nie je doručovaná doporučene, preto ju netreba preberať osobne. Vyplatiť si ju môže ktorýkoľvek člen domácnosti, pre ktorú je Energopomoc určená, a to na ktorejkoľvek pošte na Slovensku po predložení občianskeho preukazu. Ak niekomu energošek zatiaľ neprišiel, nárok si môže overiť na oficiálnom webe Energopomoci alebo riešiť konkrétny problém na klientskom centre alebo na infolinke Energopomoci. Energopomoc pri elektrine a plyne sa neposkytuje formou energošeku. Ak máte priznanú Energopomoc na elektrínu alebo plyn, uplatní sa automaticky a výška vašich mesačných zálohových platieb zostane rovnaká. Na webe energopomoc.sk si tiež môžete jednoducho overiť, či vám bola Energopomoc priznaná.